Takže čaute, dneska som si tu pripravil troll na Sepča, takže som ho v tomto videu trolloval. Takže poďme na to. Nepočuje nás SV podtržítko cheats flip. A... Bomba bola kde si? No, tak prvé kolo tak nevydalo. Takže prvé kolo sa mi teda, jedno jediné kolo sa mi teraz podarilo. Short. Zase! Skúsiť ďalšiu vec a to je, že tak nič, tak to skúsime na budúce. Si myslíš, že ma nachytá, ne? No však ja som to normálne som to defuzoval. A tam si proste bude šanci, takže ja idem zase tam. No a teraz vlastne budeme bunny hopovať. OK. Opa. Čoho? Prtinka! Ja si idem tak ešte tieto hacky vyhľadať. Hoci kde prídeš, nebudeš tam vítaný. Kľudne! Ja sa kľudne nebudem. Jaj! Nie, nestíham asi. On má defusky. Nemám defusky. Tu som zistil, že sa dokážem hýbať skôr ako Sepčo. Aha. A ty si normálne cheater. Hej, cheater more. Však tam som bol vzadu za krabicami zakempený. Čo? Schade. Ako? Ale tak ty si malý nigdy. Šťastie ti praje, no. Fuj, aký škaredý skin na Glock. Ukáž ten svoj. Mám krajší. Hej, ohovnený. Hej, ohovnený. Taký som mal camping spot. Prečo mám 56 000 peňazí? Skade máš 56 000 peňazí? Tak to už ma nebaví. Mám 56 000 peňazí. Aba! Ty čo robíš? Ty si malý 58 000 peňazí. To počkaj, kúpim M4, SGčko, Auga, Famasa, AVPčko, P90, 45. Mám pre celý tým. Nová taktika. A ty proste nikde. Ja. A teraz, keď nebudeš dať bečko, to posl... Ne. To ty si aj... Au! To zabolelo. Kde je to zase penzlo toto? Ospal si! Hej, aj ty. Zdechni! Dávam. A podľa mnohých výpočtov si išiel na... Nedává to peníze, nedává to smysl. Blud. Myslil. To mi je ľúto. Au, čo? To mne, čo ma za... Čo? Ja neviem. You've been trolled, you've been trolled, you've been trolled, you've been trolled. Have a nice day. Aha. Čo? Aha. Čo? Nič. Kde si? Kečup. Hej, ty kečubaka. Ja som tu uväznený. A buď. A Bura tu kapal loptu, kámo. Čo skade vieš? Som obehol tú mapu. Ale aj tak išiel Bčko. Či Ačko. Toto nešiel. Hovno išiel.
Co? Kečup. Ja som tu uväznený. Kde zas? Aha. Tu som uväznený. To čo sa stalo? Ja som tu reálne uväznený. Kúkni sa na svoj spawn. Pomoc. Aha, Hej. Ja si tu idem kuchtiť seno. Ja som medzi klebicami. Počkaj, tak to idem kuchtiť. Ja medzi krabicami však tam máš voľno schodníky všetko. Tak tu sa tade, ty kokos. Tu som sa jak dostal more, priličoval more a tu som bol, ty kokos. To chcem ísť, vole! Čo? Ale ja, že si zrazu tam. Šomo, ty jak si letel? Aha. Ale však kúkaj, tak tu. To vieš aj ty? Hovno viem. Ale A laka z hor. Čo? A zase čituje. Tu vyhodil zbraň. Tu išiel pod auto? Kámo, ty si more. Daj sa liečiť. Zas tu preletel. hej, preletel. Teraz ti bol kde? Som behal celú mapu, ty kokos maratóny. Behal. Možno tak letel. Ede de Saňo. Hej, Ede Saňo. Bubble has planted. Ip. Cože? Mal by si sa pokákať. Tá si to boucha. Yes! Veľký investor, nejvíc utracených peniaz 65 000. Som ten najlepší, najvyššie ocenený, najlepší hráč. Pane, heky, Hej! No počkaj, bo toto... To koniec. A ja! No takže ja vám ďakujem, že ste si dopozerali toto video až do úplného konca. Nesmierne vám ďakujem. Ak sa vám toto video páčilo, nezabudnite dať like a odber. A ak na tomto videu bude 9 lajkov, tak natočíme aj ďalší part. Ale tentokrát budem trollovať už niekoho inčieho. Pozerajte. No a ak všetko vyjde v poriadku a veľmi dobré, tak ďalšie video by malo výjsť v pondelok. A potom ďalšie video by malo výjsť v piatok. Pondelky a piatky by som vydal videa. Uvidíme, neviem ešte ako to úplne bude, ale dajte like, dajte odber a majte sa dobre.